Pardon, a musel som prezrieť auto. Hej, a ja, že doma riešiš ten problém s Polinkinými tabletkami. Ty... Žene, prosím ťa, buď ticho, nikoho vaše blbé problémy nezaujímajú. Pardon, už som tu. Takže, môžeme začať? No momente, ty si stále šéfka? Ja som si myslel, keď volala mi... Nie je to jedno, žene? Obe sú šéfky. My musíme len poslúchať. To sme tu dopačovali. Takže, máme problém. Musíme zohnať nejaké peniaze, aby sme podplatili súdkyňu. Lenže odkedy babkiny dodávatelia zistili, že je babka vo väzení... No moment. Aký Zorkiny dodávatelia? Chcela si povedať Žeňové dodávatelia. Neskáč mi tu reči, Žeňa. No pardon. Nie len tvoji dodávatelia, aj Lukovi dodávatelia. Keď to zistili, nikto s nami už nechce spolupracovať. Takže, otázka znie, či máme nejaký nápad, čo urobiť za takýchto blbých okolností. Tak čo? Prečo teraz mlčíte? No ja by som aj niečo povedal, ale nechcem, že by si ma zahriakla, že ťa zás prerušujem. Už môžeš hovoriť, Žeňa. Tak my s Emilkom by sme mali jeden taký nápad. A neobyčajný, ale fantastický.